No, tá údržba ciest by mohla byť lepšia. Dosť neskoro sa chodí sneh odhrňať, takže je to už potom ujazdené. Už aj keď prídu, tak to neodhrnú poriadne. A je strašne vyšmíkaná cesta, chodníky. Tento týždeň som chodila celý týždeň peši sem dole na Kyslu a išla som si nohy dolámať. Takže keby sa s tým niečo spravilo, tak by to bolo dobre. Keby aspoň viacej posýpali, keď už posýpajú, lenže hodia len kde tu na kúsok snehu a to nepomôže. Vieme samozrejme o takýchto problémoch, hlavne pri prívalových snehových búrkach, alebo ako by som to nazval. Vieme o tom, že takéto problémy sú, len si je potrebné uvedomiť, že naša obec obhospodarová zhruba 40 km miestnych komunikácií a spôsobom tým, že máme aj vlastný traktor, ktorý odrabáva a tak máme, a takisto máme zazmluvené dva ďalšie traktory, ktoré odhrňajú. Samozrejme, posýpame niektoré, ale väčšina po väčšinou ručne a na kopaniciach máme zazmluvené v regionálnu správu ciest na určitom úseku tzv. Hlavnej cesty, ale snažíme sa čím skôr. Je jasné, tak ako pani uvádza, že nie všade sa dostaneme včas a nie všade je to aj tak kvalitne spravené, ako by možno malo byť. Preto by som poprosil aj ľudí, a ktorými aj niektorými aj komunikujem, keď je nejaký problém, kľudne nech sa ozvú a zabezpečím ja alebo prostredníctvom našich zamestnancov, aby predmetná cesta bola včas a kvalitnejšie posypaná. Tá pani asi nebýva tam, kde sme nahrávali, teda na sídlisku na Sandrikách. Býva asi niekde v okrajových častiach, teda predpokladám. Samozrejme, že v prvom rade sú tie časti, sa odhrňajú, kde je najväčší počet ľudí, aj keď nie vždy. Musíme zase myslieť aj na tých ľudí, ktorí sú na okraji, ale sú trošku mimo hlavnej mimo centra, pretože tie jazdné podmienky v tých okrajových častiach, tak ako pani uvádza, zrejme myslela, mala na mysli Alšovu, tak sú dosť strmé, tak tam je dosť problematické, nie že problematické, ale spraviť to. Najlepšie je to tak, ako ona spomína, že čím skôr, pretože tak ako tiež hovorila, že pokiaľ tie autá to ujazdia a stane sa to, čo je v terajšom období, že príde oteplenie a potom následne náhle ochladenie, tak vlastne to prakticky zleje tú cestu a vtedy je problém aj to posypať nejakým materiálom, ako je štrk, pretože prejdú 2, 3, 4, 5 aut a vlastne ten inventný materiál ako je štrk nám rozhádže. A treba si uvedomiť, že my by sme, alebo by sa nemalo soliť, nakoľko sa nachádzame v chránenom krajinnom území. Takže možno patrí na mieste ospravedlnenie a budeme sa snažiť spraviť. Neviem teda, ako to myslela, že málo sa teda posýpa, ale teraz neviem, že či ako málo často, alebo myslela na meter štvorcový, že či málo. Možno by sa dala, ani nie tak častejšie, ale akože viac toho materiálu možno práve v takýchto, nazvem to, strmších cestách a oblastiach. Skôr by som povedal, že posýpať skôr. Posýpať skôr, ale zase treba si uvedomiť, že aj čo vysvetľujem obyvateľom, že nemá zmysel za plného sneženia posýpať, pretože treba si uvedomiť, že my ten sneh odhrňame. Keby sme posýpali do toho neodhrnutého, tak vlastne odhrňujeme aj ten posypový materiál. Potrebujeme najprv odhrnúť a potom až posýpať. Čiže kým padá, vy len odhrňate, áno? Buď odhrňame, ale aj tiež do určitej hrúbky odhrňame, pretože každý centimeter nemá zmysel, je to boj ako s veternými mlynmi. Napadne, odhrňeme, posype sa, ale skôr pani si myslela, že na
hrubšie, ale to, čo som vysvetloval, prejde zo pár aut. Preto sa snažíme takým spôsobom, že keď ten sneh polaví, alebo ten ľad polaví, že vlastne ten materiál, ten štrk sa, tak povede, zažerie do toho ľadu a ostane tam. A vtedy vlastne vzniká tá protišmíková plocha, kde sa tým ľuďom nešmíka. Dá sa, aby ste to, alebo teda začneme tým, koľko kilometrov máte tých ciest na takú údržbu, keď to vypukne, myslím teda, keď začne padať sneh? Tak treba, väčšinou je to tá dve tretiny, keď si uvedeme, že 40 kilometrov, tých 30 kilometrov zhruba musíme posýpať. Čím skôr, pretože koľkokrát pri poslednej vlastne tej búrke snehovej začínali vlastne traktoristi, ešte o jednej v noci som s nimi komunikoval, že vyrážali do ulic a začínali odhrabávať, pretože je potrebné, ale vravím, že nie vždy, keď intenzívne sneží, sa to podarí k spokojnosti ľudí, čo nás mrzí, ale treba si uvedomiť, že tí ľudia sa potrebujú dostať do práce, do škôl, všade, kde je potrebné, do obchodov. No ale preto sa snažíme, aby to bolo spravené čo najlepšie, a preto aj vravím, že vyzývam občanov, keď majú nejaký pocit, že je tam nie dobre posypaná cesta alebo zle odhrnuté, kľudne nech sa obrátia na mňa a budeme to riešiť za pochodu. No a teda nepomohlo by, keďže máte 30-40 kilometrov takýchto ciest, teda navýšiť počet traktorov alebo ľudí, to môžem aj tak. Ja viem, že to stojí peniaze, ale bolo by to skôr. Všetko stojí peniaze, len je potrebné si uvedomiť, že ten traktorista alebo ten pracovník, ktorý odhrná tú cestu, musí mať aj tú miestnu znalosť. Nemôže to robiť hocikto, pretože sú tam rôzne zákutia, kde musí vedieť, kde to má nahrnúť, kde sa môže otočiť, aby nešiel. A ďalšia vec, máme takých obyvateľov, viete, traktor keď ide, tak hrnie len do jednej strany, nikde inde to nedá. Máte telefonáty, prečo mne nahrnul pred garáž, prečo mne nahrnul pre bránku. Bohužiaľ, to už potom si ten dotyčný obyvateľ musí odhádzať lopatou, takisto ako každý iný, takisto ako ja, keď prebehne traktor, musím si spred garáži odhádzať ručne. No. Ale tú cestu potrebujeme čo najskôr, a keby sa mal hrať pri každej garáži, pri každej bránke, tak by to nebolo ani za 2 týždne odhrnuté. Čiže dobre tomu rozumiem, tak vy by ste možno aj navýšili ten počet vozidiel, len nemáte koho, hej? Nie sú tu miestne znali. Máme koho, ale máme, ani to nemá veľmi zmysel, pretože to, čo som vysvetloval, a možno, že navýšili, no ale to sú väčšinou ľudia, ktorí môžu toto robiť, ale to sú také nárazové veci, že vy nemôžete vytrhnúť toho dotyčného, ktorý má aj traktor, aby mohol teoreticky robiť a má nejaké zamestnanie. A my ho zamestnáme na nejakú dohodu, že nám bude odhrňať sneh, a jeho nikto neuvoľní zo zamestnania. Zatiaľ som sa s takýmito odozvami stretol. Jasné, no a kvázi zamestnávať ho na trvalý pracovný pomer celý rok, samozrejme, to by bolo nie ekonomické, že keď raz napadne sneh a bude treba. Presne tak. Takže, dobre, na záver teda, aby sme to uzavreli tej pani, teda ak má takýto problém alebo pocit ktokoľvek, tak jednoducho má vám volať. Kľudne buď bude volať na pevnú linku na obecný úrad, alebo takisto na môj mobilný telefón, a ja s tým nemám problém, aby sa to zabezpečilo k spokojnosti ľudí.